Ahojte, dneska vám chcem len ukázať veľmi krátko, ako predávam a balím vosk na vianočné oplátky, keďže je tu ten čas. Ľudia, čo pečú vianočné oplátky, veľmi často potierajú tie formy včelým voskom, aby sa im to nelepilo. No a aby ten vosk mal nejakú formu a nejaký tvar, tak som si kúpil takúto veľmi jednoduchú silikónovú formu. Prišlo to z Číny pekne v balíku, stalo to pár euro a má to taký pekný včelársky motív. Včera večer som vosk vylieval, dneska večer mám čas to zabaliť, je to prvá várka, takto to pekne vyjde von, vychádza to cca 45 až 50 gramov a balím to do pečiaceho papiera. Tento tvar je taký nepravidelný a sa to tak horšie balí, ale myslím si, že je to dobré v tom papieri. Nesadá na to prach, dá sa to pekne odložiť, aj to celkom pekne vyzerá. Nálepky mi dala moja pani manželka, tiež to myslím, že prišlo z Číny a používame to na kompoty a na podobné veci, ale aj na toto slúži veľmi dobre. A dá sa na tie nálepky napísať aj dátum, aby som si pamätal, z akého termínu to je. Vosk používam samozrejme môj. Ja to topím v takom nejakom asi 5 litrovom hrnci, vždy to vytopím, to, čo sadne na spodok, oškriebem a znovu to ešte raz pretopím niekoľkokrát. Je to všetko skoro z odviečkovancov, takže je veľmi pekný ten vosk. Dúfam, že som vás trošku inšpiroval a hor sa na vianočné oplatky.